Dobře, pojďme ještě prosím, když máme hezky. Mami? Já je, hotovo. Čekám, doporučuji to jít. Ty vole. Zajde to slunce nebo nezajde? Je sen o tom, je to počasí. Musíme si to dosvědčit. Zapni dělání, Max, prosím. Akce. Proč tam chodíme, chlapci? Hovorím, nechodíme! Nechci si dobře, na to se uklidíme. Počkejte, musíte napravit auto. Akcia! Škoda! Vyrovnaná kompozice pro mě. Hotovo. Děkujem a já se těším, že vás už nevidím. Jirko, bežíme. Akcia. Jdeme záber 12. Ten detail to máš na něho, hej? Hezká. No. Stop, děkuji, stop. Záběr hotov. Stop! My v Coop jednote veľmi dobre vieme, aké náročné je vyrábať lokálne produkty najvyššej kvality. Chce to veľa obetavosti a odvahy pozrieť sa vlastnému strachu rovno do očí. Uvedomujeme si, že držať krok s konkurenciou nie je medlízať. Naši dodávatelia sú vytrvalí a keď sa niečo nepodarí na prvý krát, neplačú nad rozliatým mliekom, ale skúšajú to stále znovu. Už viac ako 1000 lokálnych dodávateľov nás zásobuje tým najlepším, čo sa na Slovensku vypestuje, upečie či vyrobí. Coop jednota, najlepšie domáce potraviny.